Dnes, keď nastal 24. december, chceme vás aj my pod Vianočným stromčekom obdarovať, ale predtým chcem aj poďakovať. Chcem poďakovať našej základnej škole s materskou školou, pánovi riaditeľovi, všetkým učiteľom, no najmä všetkým žiakom za to, že počas týchto dní nám prijali k Vianociam a navodili nám tú vianočnú atmosféru. Takže, milí spoluobčania, chceme dnes obdarovať 24 z vás, ktorým venujeme malý darček od Vianočný stromček. Pán riaditeľ, nech sa páči. Pán Miroslav, 750. Liam, 508. Pani Laura, číslo 208. Pani Emília, 599. Pani Anna, 640. Pán Peter, 552. Pani Mária, 519. Pani Zdenka, 764. Pán Dávid, 466. Pán Ján, 390. Pani Liana, 76. Pani Žaneta, 396. Pani Margita, 649. Pán Samuel, 50. Pán Anton, 571. Pán Marián, 586. Pán Jozef, 598. Katarína, 220. Pani Zlatica, 547. Pani Simona, 608. Pán Marek, 702. Pán Milan, 669. Pani Petra, 399. A posledný, pán Marek, 677. Všetkým naozaj prajeme požehnané sviatky, aj vám obdarovaným, ale aj vám všetkým, ktorí ste neboli obdarovaní tu v tomto žrebovaní, ale všetci budeme obdarovaní darom z neba, príchodom Spasiteľa. Pripravovali sme sa aj navonok, aj vnútorne. A tak vám všetci prajeme, aby ste prežívali tieto vianočné sviatky v pokoji, v láske, v porozumení. Aby ste dostali od novonarodeného Spasiteľa to, čo najviac potrebujete, veď Boh vie, čo potrebujeme. Nech vám všetkým Boh nadelí toľko radosti a pokoja, zdravia a hojného Božieho požehnania, aby ste ho pociťovali nielen počas Vianočných sviatkov, ale aj počas celého nového roka. Všetko najlepšie a hojnosť Božích milostí. Požehnané sviatky.